Nitrianske výstavisko Agrokomplex sa v druhej polovici marca roku 2013 stalo dejiskom už 4. ročníka medzinárodného poľnohospodárskeho veľtrhu Agrosalon 2013. Oživením veľtrhu boli aj kontraktačno-predajné výstavy rybárstvo a poľovníctvo, ktoré organizátori tento rok zaradili do jedného termínu s Agrosalónom. Ako budete mať možnosť vidieť aj z našich obrázkov, podujatia sa naozaj vydarili a napriek svetovým hospodárskym komplikáciám hlavne Agrosalón sa z ročníka na ročník neustále rozvíja. Potvrdzuje to aj rekordný návštevnícky záujem od tohto ročný Agrosalón. Hlavným organizátorom Agrosalónu 2013 je Agrokomplex výstavníctvo Nitra, štátny podnik, ktorý si v tomto roku pripomína už 40. výročie svojho vzniku. Dôležitosť nášho medzinárodného poľnohospodárskeho veľtrhu počiarkol aj minister pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky, ktorý osobne zobral záštitu nad týmto výstavným podujatím. Hlavným a nenahraditeľným spoluorganizátorom Agrosalónu, a to už od jeho vzniku, je Združenie výrobcov a predajcov pôdohospodárskej techniky v Slovenskej republike Agrion. Gestorom odborného sprievodného programu, ktorý je neoddeliteľnou súčasťou veľtrhu, bola Technická fakulta SPU Nitra. Na Agrosalóne sa aj oceňovalo, a to v súťaži v 5 kategóriách, o najinovatívnejší stroj roka. Počas Agrosalónu zorganizovali veľvyslanectvo Maďarska, Maďarská agentúra pre rozvoj investícií a obchodu a celoštátny zväz výrobcov poľnohospodárskych strojov Obchodné fórum, stretnutie s maďarskými firmami. Stretnutie otvoril spolu s riaditeľom Agrokomplexu mimoriadny a splnomocnený veľvyslanec Maďarska. Ťažisko 4. ročníka Agrosalónu sa podľa slov prezidenta Agrionu presunulo hlavne do oblasti aplikácie informačných technológií, čo spolu s prezentáciou špičkových strojov a technológií európskych a svetových firiem vytvorilo jedinečnú platformu nielen na obchodovanie, ale aj na medzinárodné porovnávanie sa výrobcov a spoluprácu s médiami. Na svoje si mohli prísť aj tzv. Obyčajní návštevníci v súťaži o najzaujímavejšiu expozíciu a exponát Agrosalónu, ktorú zorganizovali Roľnícke noviny, firma Agroservice a Agrokomplex. 4. ročník Agrosalónu spríjemnilo aj vyhodnotenie súťaže o naj-agro-dievča a naj-agro-chlapec. Agrosalón Nitra 2013 vytvoril svojím odborným zameraním po 2 rokoch znova jedinečnú možnosť pre pôdohospodára vybrať si v predtermíne vhodnú techniku pre svoje podnikateľské aktivity. Organizátori veľtrhu sa už dnes tešia na stretnutie s vystavovateľmi a návštevníkmi na 5. ročníku nitrianskeho Agrosalónu.